Jo. Tak prvý bol naťažší, to bol ten kľúčový krokník. No, tak to začína. Ideš, Zoli. Pekne, poď. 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 Pekná. S prehľadom. Fajne. Poď. Poď. Pekne. Fajne. Za chvíľu hore. Poď. Poď. Pekná. Ideš. Dobre. Prehľadom. Pekne, poď. Pekný štýl. Pekne, poď. Vydrž. Poď. Iba. Poď. Poď. Ešte raz, poď. Tak. To je ona. Poď. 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 Dobre. Poď, ty kokos. To je ona. Dobre, to je ono. Hýbaj. Poď. Drž. Svaka. Drž. Krásne. Poďme. Fú, ty vole. Ty kokos, hýbaj. Pekná, Zoli. Ideš. Dobrá, ide. Pekne. Pánko, na kľude. Ó, tyčko. Ide. Pekná. Poď. Dobre. Pekne ide. Svaka. Pekne. Má to. Či ešte ďalej to je. Nie. Ešte. Fúha. To už dáš, poď. Pekne. Toto je najťažšie bazme. Ty koko. Aha. Tam už vyšťavený riadne. Kurva. To je riadna cesta. Ideš, Zoli, ideš. Poď. Ideš. Poď. Pekne. Poď. Toto je technické riadne. Pekná, poď. Pekne, poď. Ideš. Poď. Zadrž, udrž. Poď. Ide. To je ona. Fajne. Poď. Ide. Poď. Poď. Dobre. Fajná. Dobrá. Pekná. Congratulations. Potvrdil. Pánko. Koľko? Koľko ti dlžíme? 10 minút. Neviem, asi to bude toľko, neviem. Treba, aby to takto ešte preliezlo a potom... Ty Feď, koľko?
Tam hore to ešte také, že... Ešte nestiel ani vydýchnuť, ale koľko? Fajne, fajne, dobre. Poriaden prvý frajer si tu. A ešte tam do piči nevydalo a ešte druhý.